Ako môže smrť hviezdy vytvoriť život? Prečo dokáže jediný výbuch hviezdy vyžiariť viac energie než Slnko za celý svoj život? Môže supernova zničiť život na Zemi alebo práve naopak pomôcť ho stvoriť? A čo sa stane, keď vybuchne Betelgeuse, jedna z najväčších hviezd, aké vidíme na oblohe? Toto je príbeh o tom, ako koniec jednej hviezdy mení celý vesmír. Hviezdy sú v podstate obrovské jadrové reaktory. V ich jadre prebieha fúzia. Ľahké prvky sa spájajú na ťažšie a pritom sa uvoľňuje energia, ktorá udržiava hviezdu pri živote. Ale aj hviezdy majú svoj životný cyklus. Milióny rokov bojujú dve sily. Gravitácia, ktorá sa snaží hviezdu stiahnuť dovnútra, a tlak žiarenia, ktorý ju tlačí von. Kým majú dostatok paliva, rovnováha funguje. Hviezda žiari a všetko je stabilné. Lenže jedného dňa sa jej palivo minie. Gravitácia zvíťazí a hviezda začne kolabovať sama do seba. V jadre sa všetko zrúti, tlak a teplota stúpnú do extrémov a keď už hmota nemá kam ísť, odrazí sa späť a vybuchne. Tomuto katastrofickému, ale nádhernému koncu hovoríme supernova. Nie každá hviezda však skončí takto dramaticky. Naša Slnku podobná hviezda raz spokojne zhasne, stane sa z nej červený obor a neskôr biely trpaslík. Len tie skutočne obrovské hviezdy, aspoň 8-krát väčšie než Slnko, majú dosť hmoty na to, aby pri kolapse explodovali ako supernova. Vedci rozlišujú dva hlavné typy. Typ 2, to je kolaps masívnej hviezdy, ktorá vyčerpala palivo. Typ 1a, ten vzniká v dvojhviezdnom systéme, keď malý biely trpaslík nasáva hmotu zo svojho suseda, až to nezvládne a exploduje. Dva rôzne spôsoby, rovnaký výsledok. Výbuch, ktorý dokáže zmeniť celý vesmír. Keď hviezda vybuchne ako supernova, uvoľní sa energia, ktorú si ľudská myseľ len ťažko dokáže predstaviť. Počas niekoľkých sekúnd vyžiari viac energie než naše Slnko. Za celé svoje 10 miliárd trvanie. Výbuch rozmetá vrstvy hviezdy do všetkých smerov rýchlosťou tisícok kilometrov za sekundu. Rázová vlna rozohorí plyn a prach v okolí a svetlo z tohto okamihu sa šíri vesmírom milióny rokov. Supernova dokáže byť taká jasná, že by ste ju videli aj cez deň, aj keby sa odohrala v inej galaxii. História pozná niekoľko takýchto momentov. V roku 1054 zaznamenali čínsky astronómovia novú hviezdu. Tak jasnú, že bola viditeľná na oblohe celé týždne. Dnes vieme, že to nebola nová hviezda, ale smrť starej supernova, ktorej pozostatkom je krabia hmlovina. Jej záblesk nám dorazil zo vzdialenosti viac než 6000 svetelných rokov a napriek tomu osvetlil nočnú oblohu ako mesiac. A to všetko pochádza z jediného okamihu, keď sa hviezda zrúti sama do seba. Jadro sa zmení na neuveriteľne hustý objekt, neutrónovú hviezdu, alebo ak je dostatočne masívne, na čiernu dieru. Zvyšok hviezdy je vyhodený do priestoru. Ako pripomienka, že aj vo vesmíre sa smrť prejavuje ohromnou silou. Supernova je teda viac než výbuch. Je to kolízia energie, gravitácie a času, dokonalá demonštrácia toho, čoho je vesmír schopný, keď sa jeho zákony stretávajú v jednom bode. Na prvý pohľad sa supernova zdá ako číra deštrukcia. Hviezda exploduje, všetko v jej okolí sa roztrhá na kúsky a po krátkom okamihu ostane len temnota. Ale vo vesmíre nič nezanikne úplne. Každá supernova totiž rozsieva po okolí to, čo vytvorila počas svojho života, prvky. Vo vnútri hviezdy prebieha jadrová fúzia, ktorá z ľahkých prvkov, ako je vodík a hélium, vytvára ťažšie. Uhlík, kyslík, kremík a železo. No tie najťažšie prvky, ako zlato, striebro či urán, vznikajú až pri samotnom výbuchu. V extrémnych podmienkach, aké sa nedajú napodobniť nikde inde vo vesmíre. Bez supernov by vo vesmíre neexistovali kovy, minerály ani planéty. A neexistoval by ani život.
Každý atóm železa vo vašej krvi, každé zrniečko vápnika vo vašich kostiach, každý zlatý prsteň na vašej ruke. To všetko vzniklo v jadre hviezdy, ktorá kedysi vybuchla. Sme doslova deti hviezdnych výbuchov. A keď sa po takejto explózii rozptýli plyn a prach do priestoru, gravitácia sa opäť pustí do práce. Začnú sa tvoriť nové oblaky, z ktorých vznikajú ďalšie hviezdy a planéty. Cyklus smrti a znovuzrodenia pokračuje. Hviezda zomrie, ale jej pozostatky sa stanú stavebným materiálom pre nové svety. Z každej supernovy sa tak vo vesmíre rodí nová možnosť. Nové hviezdy, nové planéty a možno aj nový život. Supernova je fascinujúca, no v istom zmysle aj desivá udalosť. Taká sila, ktorá dokáže roztrhnúť hviezdu na kusy, by mohla mať vážne následky, ak by sa odohrala príliš blízko. Ak by supernova vybuchla v okruhu približne 30 svetelných rokov od Zeme, jej žiarenie by mohlo poškodiť našu atmosféru. Mohla by zničiť časť ozónovej vrstvy a vystaviť povrch Zeme nebezpečnému ultrafialovému žiareniu. Niektorí vedci dokonca predpokladajú, že dávne supernovy mohli v histórii Zeme prispieť k menším vymieraniam. Našťastie, takéto výbuchy sú v našom kozmickom okolí veľmi zriedkavé. Najbližšia hviezda, ktorá sa k ním blíži, je Betelgeuse, obor v súhvezdí Orion. Je obrovská, nestabilná a svoj koniec má pred sebou. Ale nachádza sa približne 640 svetelných rokov od nás. Teda dosť ďaleko na to, aby bola jej budúca supernova len ohromným nebeským predstavením. Nie hrozbou. Ak by Betelgeuse vybuchla, jej jas by prekonal všetky ostatné hviezdy na oblohe. Na niekoľko týždňov by bola viditeľná aj cez deň, ako nový mesiac na nočnej oblohe. A hoci by sa to odohralo v okamihu, svetlo tej udalosti by k nám dorazilo až o 640 rokov po samotnom výbuchu. Kedy sa to stane, nikto nevie. Vo vesmírnych mierkach to môže byť zajtra, alebo aj o 100 000 rokov. Ale jedno je isté, keď ten moment príde, bude to pohľad, aký ľudstvo ešte nezažilo. Supernovy teda môžu byť hrozbou, ale v oveľa väčšej miere sú pripomienkou, aké obrovské a zároveň krehké sú procesy vo vesmíre. A že aj tie najničivejšie udalosti môžu byť zdrojom krásy a poznania. Supernovy nám pripomínajú, aký neuveriteľný je vesmír. Plný síl, ktoré dokážu ničiť aj tvoriť zároveň. A my, malé bytosti na malej planéte, máme šťastie, že ich môžeme pozorovať a snažiť sa im porozumieť. Ak sa ti dnešná cesta vesmírom páčila, nezabudni dať odber, aby si nezmeškal ďalšie epizódy. Každý tvoj like a komentár pomáha, aby sa o kráse a záhadách vesmíru dozvedelo viac ľudí. Napíš mi dole, ktorá supernova ťa najviac fascinuje, alebo aké vesmírne témy by si chcel vidieť na budúce. Možno sa tvoj nápad objaví v ďalšom videu. Ďakujem, že si sa dnes pridal na túto cestu. Až sa najbližšie pozrieš na nočnú oblohu, spomeň si. Možno práve niekde tam, ďaleko od nás, práve teraz vybuchuje hviezda a jej svetlo je už na ceste k Zemi. Uvidíme sa na budúce pri ďalšej ceste vesmírom.